Херсоне, тянемо не Херсон. Так то літа саме. Не Херсон ставив вела то літа, лабив чим було ви. Parte su človeče. Treba vytrimovať, Eman, dotrimuj mu to, keď môžeš. Ty sa rozumieš, ty si na ľavú ruku. Víš, koľku potlačiť a krídel, pozor. Hlaťo, rob. No, krydielka trošičku doprava. Len poď s ním naspäť už. Pozor. To ide oné doľava, tie krídelka. No,
A tak, tak, dobre, teraz sirka, dobre. Vyššie, vyššie s ním, vyššie s ním. Vyššie ešte. Viac plynu, kľudne, nech ti to nastúpa. Si tak šahol do toho, alebo nie? Jemnočko s tými páčkami. Počúvaj ma, nebo nestačí, nestačí líka do venca, riadko, že otáva, ne? A skús ho tak toč také osmičky a snažiť sa držať v jednej takej letovej výške. Ja, to je ľubo.